Ako prichádza jeseň, je potrebné postarať sa o dozreté plody. Podobne aj človek v jeseni svojho života potrebuje starostlivosť. Niektorým sa aj dostane v pohodlí domova, neziskovej organizácie v Partizánskom. Čo sa týka samotného personálu, ja môžem povedať, že dobrý, výborný, skutočne. Do začiatku som nechcela ísť, ale som veľmi spokojná tu na. Aj stravu máme dobrú. Tak sme spokojní tu. Ja som spokojný. Máme dobrú riaditeľku. Domov ponúka svojim klientom 3 druhy sociálnych služieb. V zariadení pre seniorov máme umiestnených 47 klientov, ktorí sú teda v seniorskom veku. Domove sociálnych služieb poskytujeme sociálne služby klientom, ktorí sú tu od 18. roku života. No a sociálna služba v jedálni je určená pre ľudí, ktorí k nám prichádzajú z domu, prídu, donesú si obedár, no a môžu si odoberať obedy alebo teda večere. V zdravom tele, zdravý duch. Aj tak by sa dalo povedať hlavné motto starostlivosti o seniorov v domove. Máme tu nadštandardné služby, ktoré poskytujeme vždy po obede od tej 1 hodiny do 3. Vždy na ranej rozcvičke sa s klientami dohodnem, že o akú procedúru by mali záujem. Klienti radi využívajú metódy elektroliečby, ako napríklad parafinové zábaly. Medzi obľúbené patria aj vodoliečebné procedúry. Medzi vodoliečebné procedúry využívam predovšetkým perličkový kúpel, hydromasážnu vaňu, potom ďalej hydromasážnu vaničku nôh. Keď som to skúšal prvýkrát, tak som si pripadal, aké by som mal miešačke. Ústaty som sa hovoril. No a teraz sa mi to tak zalúbilo, že každý týždeň sem chodím, lebo mi to tak celkom slúži. Tak ja to pokladám ako takú masáž. Nechať sa rozmaznávať môžu seniori aj netradičnými spôsobmi relaxácie. Jedna z takých najmodernejších masáží je masáž ľavové kamene, ktorá je pre takéto zariadenia, ako sme my, veľmi ojedinelá. A vrelo ju odporúčam všetkým klientom, pretože je veľmi, veľmi príjemná, relaxačná a uvoľňujúca. Mnohým klientom s poruchami pohybového aparátu dobre padne individuálna starostlivosť. Nielen pohybové cvičenia, ale najmä pocit blízkosti je v zariadení pre seniorov hlavnou zásadou. Klienti, ktorí majú narodeniny alebo meniny, dostanú blahoprianie a zároveň tí, ktorí majú meniny, tak majú tu napísané aj význam svojho mena, aby si ho mohli prečítať, aby vedeli, čo to meno ich znamená. V budúcnosti plánujú zabezpečiť ambulantnú sociálnu službu pre tých, ktorí majú záujem využívať služby domova len počas pracovných dní.